som pozval nášho prvého rečníka. Matej Tóth, náš olympijský víťaz a majster sveta v chôdzi na 50 km. Ale keďže nechcem sa pýtať blbé otázky, tak poviem, že kamarát môj sa pýta, že a tá zlatá medaila, ako to je tam s tým zlatom? Ja som ho aj chcel inak doniesť, ale potom som zabudol. Na jednej strane je vlastne bohyňa Nike, symbol víťazstva, a keďže je to ženská postava, tak sú tam trošku aj tie silueta naznačené, tak prvé, čo sa ošúchali, boli prsia, takže tie už nie sú zlaté. Od sveta tanca, atletiky, dostať až k svetu modelingu a Miss sa porozprávame s Danielou Vojtasovou, držiteľkou titulu Miss Slovensko 2023. Tvoja tvár z nepovedomé, máme rôzne role. Hráte na bas-gitare, ste klaviristka, ste DJ-ka. A raz sa mi stalo, že som bas-gitaru držala naopak. A vlastne mi napísal až môj kamarát, hudobník, ktorý si pozrel tento program, že Daniela, a ty vieš, že si celý čas držala tú bas-gitaru opačne, že vidíš, že neviem. Takže odvtedy si vždy dávam už pozor a na YouTube si naštudujem, že how to play on. Teraz si povieme o trošku dlhšej ceste, o ceste z Oravy do Konga. Sa porozprávame s Dášou Bombiakovou, predsedničkou Slovenskej asociácie sociálnej antropológie. Ten výskum v Nemecku to bol vlastne so slovenskými študentmi a bolo to na moju diplomovú prácu. Študovala som šírenie klebiet. Robila som to inak v hydinárni v Nemecku, hej. Najmä ja som nevedela, že čo budem robiť. Keď doštudujem, ja som sa bála ísť spracovať, lebo som nevedela, že... Keď zbieraš klebety v hydinárni, tak jasne sa bojíš ísť spracovať, čak to tam nechceš v takom kolektíve potom robiť. Bajaka nemajú radi rieky, majú radšej cestičky cez les, takže oni radšej pôjdu 3 dní pešo, ako ísť hodinu v kanoe. Oni kempujú takým spôsobom, že väčšinou to na niekoľko týždňov až mesiacov, podľa toho, aké je obdobie. Keď je obdobie huseníc, tak sa ide k huseniciam. Keď je obdobie nejakého ovocia, ide sa k ovociu. Predpokladám, že asi kvôli zberu húseníc? Áno, že kvôli potrave, áno. Aha. Také mastné sú najlepšie. O podnikaní, podľa mňa o zdravom rozume, aj o architektúre sa trochu budeme rozprávať, o rozvoji regiónu nám teraz porozpráva držiteľ ocenení Ernst & Young podnikateľ roka, manažer roka, pán Juraj Habovšťák. Poprosím obrovský potlesk. Veľa máme na tú skratku, že keď Bratislavák sa ma spýtal, čo vy tam na tej Orave, čo tam robíte, čo ste tu za firma, mlieko, tvaroh, slivovica, čo môže byť na Orave, nie? My neurobíme zo Slovenska modernú krajinu, ak ho nebudeme mať radi. Aj to zdravotníctvo a iné veci, lebo potom naozaj všetci utečú a posledný zhasne, hej, takže musíme to zmeniť nejako, aby sme aj mládež vychovali v tom, že je to naša krajina, je to náš domov a máme ho mať radi a máme pre neho niečo urobiť. Ďakujem vám, že ste prišli, ďakujem našim úžasným hosťom.